Bože, buď milostivý, nehriešný. Bože, buď milostivý, nehriešný. Sláva Isusu Christu. Sláva Júdame. Vstupujeme do najtragickejšieho dňa ľudských dejín, kedy človek odsúdil Boha na smrť. A my teraz pri čítaní Evanjelií zamýšľajme sa nad touto skutočnosťou, aby sme hlboko pochopili jeho lásku k nám. Sláva svätej, jednopodstatnej, životodarnej a nedeliteľnej Trojici, teraz i vždycky, i na veky vekov. Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Pane, otvor moje peria, moje ústa budú ohlasovať Tvoju slávu. Pane, otvor moje peria, moje ústa budú ohlasovať Tvoju slávu. Pane, jak mnoho je tých, čo ma sužujú, mnohí postávajú proti mne. Mnohí o mne hovoria, Boh mu nepomáha. Ale Ty, Pane, si môjho ochranca, moja sláva, čo mi hlavu stečuje. Hlasne som volal k Pánovi a On mi odpovedal zo svojho svätého vrchu. A ja som sa uložil na odpočinok a usnul som. Prebudil som sa, lebo Pán ma udržuje. Nebudem sa báť tisícov ľudí, čo ma ho kľučujú. Povstaň, Pane, zachraň ma, Bože môj. Veď Ty si udelil mojich nepriateľov po tvári a hriešnikom si zuby vylámal. Pane, Ty si naša spása, na Tvoj ľud nech zostúpi Tvoje požehnanie. Nekarhaj ma, Pane, vo svojom rozhorčení a netrestaj ma v svojom hneve. Lebo Tvoje šípy utkveli vo mne, dopadla na mňa Tvoja ruka. Pre Tvoje rozhorčenie nie na mojom tele zdravého miesta, pre môj hriech nemajú pokoj moje kosti. Hriechy mi prerasli nad hlavu a ťažia ma príliš ťa veľké bremeno. Rany mi zapáchajú a hnisajú pre moju nerozumnosť. Zohnutý som a veľmi skľúčený, smutne sa vlečem celý deň. Bedra mi spaľuje horúčka a moje telo je nezdravé. Nevládny som a celý dobitý, v kvílení srdca nariekam. Pane, Ty poznáš každú moju túžbu, ani moje vzdychy nie sú skryté pred Tebou. Srdce mi búcha, sily ma opúšťa, je svetlo v mojich očiach mi jasne. Priatelia moji a moji známi odvracajú do mňa smrňujú biedu, aj moji príbuzní sa sma strania. Tí, čo mi číhajú na život, nastávajú mi osídla, a tí, čo mi stroja záhubu, rozchýrujú o mne výmysly a deň čo deň vymýšľajú úklady. Ale ja som stiah hluchý, čo nečuje, ako nemý, čo neotvára ústa. Podobám sa človeku, čo nepočuje a čo nevie obvinenie vyvrátiť. Pane, pretože v Teba dúfam, Ty ma vyslyšíš, Pane Bože môj. A tak hovorím, nech sa nehnedujú nado mnou, a keď sa potkiem, nech sa nevystatujú nado mňa. Ja pravda už takmer padám a na svoju bolesť myslím ustavične, preto vyznávam svoju vinu a pre svoj hriech sa trápim. Moji nepriatelia sú živia stále mocnejší, ma ešte pribudlo tých, čo ma nenávidia nepravom. Za dobro sa mi odplácajú zlom a tupia ma za to, že som konal dobre.
Neopúšťaj ma, Pane Bože môj, nezďaľuj sa odo mňa, ponáhľaj sa mi na pomoc, Pane moja spása. Bože, Ty si môj Boh, čo už od svitu zaviniem k Tebe, za Tebou prahne moja duša, za Tebou túži moje telo, ako vyschnutá pustá zem bez vody, tak ťa túžim uzrieť vo svätyni a vidieť Tvoju moc a slavu. Veď Tvoja milosť je lepšia než život, moje pery budú ťa oslavovať, celý život ťa chcem velebiť a v Tvojom mene dvíhať svoje ruky k modlitbe. Z ťa na bohatej hostine sa nasýti moja duša a moje ústa ťa budú chváliť jasavými perami. Na svojom ložku myslím na Teba, o Tebe rozímam nezarana, lebo Ty si mi pomáhal a pod ochranou Tvojich krídel budem plesať. Moja duša sa vynie k Tebe, ujímaš sama svojou pravicou. Ty však, čo chcú môj život zahubiť, zostúpia do hlbiny zeme, vydaní budú meču na pospas, stanú sa korisťou šakalov. Kráľ sa však bude tešiť Bohu, chváliť sa budú všetci, ktorí prisáhajú na Neho, lebo budú umlčané ústa klamárov. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Aleluja, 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 sláva Tebe, Bože. Aleluja, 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 sláva Tebe, Bože. Aleluja, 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 sláva Tebe, Bože. Modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za pokoj zhora, za spásu našich duší, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za mier na celom svete, za blaho svätých Božích cirkví a za zjednotenie všetkých, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za tento svätý chrám a za tých, čo doň vstupujú s vierou, nábožnosťou a s Božou bázňou, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za veľkňaza všeobecnej cirkvi nášho svätého otca Františka rímskeho pápeža, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jána i za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa Cyrila i za nášho bohumilého otca biskupa Milana, za ctihodných kňazov a diakonov v Kristovi, za všetko duchovenstvo a ľud, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za toto mesto, za všetky mesta, obce, krajiny a za tých, ktorí v nich podľa viery žijú, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za priaznivé počasie, hojnosť plodov zeme a za pokojné časy, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za cestujúcich, chorých, trpiacich, zajatých a za ich záchranu, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za oslobodenie od všetkého nášho zármutku, hnevu a núdze, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Zastaň sa a spas nás, zmiluj sa a zachráň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Svetú, prečistú, preblahoslavenú a slávnu vládkyňu našu Bohorodičku Máriu vždy Pannu i všetkých svätých spomínajúc sami seba druh druhá i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane.
lebo Tebe patrí všetká sláva, česť a poklona, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, i na veky vekov. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Svojou dušou lichtím po Tebe v noci, áno, môj duch ťa vrúcne hľadá ráno. Aleluja, aleluja, aleluja. Učia sa spravodlivosti obyvatelia sveta. Aleluja, aleluja, aleluja. Závisť sa zmocňuje ľudí, ktorí sa neovládajú. Aleluja, aleluja, aleluja. Obráť hriešnikov a zmeň zmýšľanie zlých a mocných tejto zeme. Aleluja, aleluja, aleluja. Umyte noh pri poslednej večeri, osvietilo slavných učeníkov, ale zločinného a zichcuchtivého Júdaša zatemnilo túžbou po peniazoch. Preto vydal Teba spravodlivý sudca do rúk sudcov nespravodlivých. Nuž pozri sa chamtivé zna Júdaša, obesil sa pre peniaze, nenasleduje ho nenasytnú dušu, ktorá toľký zločin spáchala a svojho učiteľa na smrť vydala. Tebe, milosrdný vládca, nech je večná sláva. Aby nás uznal za umilý počuť sväté evanjelium Pána Boha, prosme. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Pre múdrosť pozorne počúvajme sväté evanjelium. Pokoj všetkým. I Tvojmu duchu. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Jána. Sláva Tvojim strastiam, Pane, strastiam, Pane. Vnímajme. Pán povedal svojim učeníkom: Teraz je Syn človeka oslávený a v ňom je oslávený Boh, a keď je Boh oslávený, v ňom aj Boh jeho v sebe oslávi a čo skoro oslávi. Deti moje, ešte chvíľku som s vami, budete ma hľadať, ale ako som povedal Židom, aj vám teraz hovorím, kam ja idem, tam vy prísť nemôžete. Nové prikázanie vám dávam, aby ste sa milovali navzájom, aby ste sa aj vy vzájomne milovali, ako som ja miloval vás. Podľa toho spoznajú všetci, že ste moji učeníci, ak sa budete navzájom milovať. Šimon Peter sa ho opýtal: Pane, kam ideš? Ježiš odvetil: Kam ja idem, tam teraz za mnou ísť nemôžeš, no pôjdeš za mnou neskôr. Peter mu vravel: Pane, prečo nemôžem ísť za tebou teraz, aj život položím za teba. Ježiš odpovedal: Aj život položí za mňa. Veru, veru, hovorím ti, zaspieva kohútky ma tri razy nezaprieš. Nech sa vám srdce nevzrušuje, veríte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov, keby to tak nebolo, bol by som vám povedal, že vám idem pripraviť miesto. Keď odídem a pripravím vám miesto, zasa prídem a vezmem vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja.
a kam idem, viete aj cestu poznáte. Tomáš mu povedal, Pane, nevieme, kam ideš, akože môžeme poznať cestu. Ježiš mu odpovedal, ja som cesta, pravda, život, nik nepríde k Otcovi, iba cezo mňa. Keby ste poznali mňa, poznali by ste aj môjho Otca. Už teraz ho poznáte a videli ste ho. Filip sa ozval, Pane, ukáž nám Otca, to nám postačí. Ježiš mu vravel, Filip, toľký čas som s vami a nepoznáš ma. Kto vidí mňa, vidí Otca, ako môžeš hovoriť, ukáž nám Otca. Neveríš, že ja som v Otcovi a Otec vo mne. Slova, ktoré vám hovorím, nehovorím sám zo seba, ale Otec, ktorý ostáva vo mne, koná svoje skutky. Verte mi, že ja som v Otcovi a Otec vo mne, ak nie pre iné, aspoň pre tie skutky, verte. Veru, veru, hovorím vám, aj ten, kto verí vo mňa, bude konať skutky, aké ja konám, ba bude konať ešte väčšie, lebo ja idem k Otcovi a urobím všetko, čo budete prosiť v mojom mene, aby bol Otec oslávený v synovi. Ak ma budete prosiť o niečo v mojom mene, ja to urobím. Ak ma milujete, budete zachovávať moje prikázania. A ja poprosím Otca, on vám dá iného utešiteľa, aby zostal s vami na veky ducha pravdy, ktorého svet nemôže prijať, lebo ho nevidí ani nepozná. Vy ho poznáte, veď ostáva u vás a bude vo vás. Nenechám vás ako siroty, prídem k vám ešte chvíľku a svet ma už neuvidí. Ale vy ma uvidíte, lebo ja žijem a aj vy budete žiť. Ten deň spoznáte, že ja som svojom Otcovi, vy vo mne a ja vo vás. Kto má moje prikázania, zachováva ich, ten ma miluje. A kto miluje mňa, toho bude milovať môj Otec a ja ho budem milovať a zjavím mu seba samého. Júda, nie ten Iškariotský, sa ho spýtal, Pane, ako to, že seba chce zjaviť nám a svetu nie. Ježiš mu odpovedal, kto ma miluje, bude zachovávať moje slovo a môj Otec ho bude milovať, prídeme k nemu, urobíme si u ňoho príbytok. Kto ma nemiluje, nezachováva moje slova a slovo, ktoré počujete, nie je moje, ale Otcovo, ktorých ma poslal. Toto som vám povedal, kým som ešte u vás, ale Utešiteľ, Svätý Duch, ktorého pošle Otec v mojom mene, naučí vás všetko a pripomenie vám všetko, čo som vám povedal. Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam, ale ja vám nedávam, ako svet dáva. Nech sa vám srdce nevzrušuje a nestrachuje. Počuli ste, že som vám povedal, odchádzam a prídem k vám. Keby ste ma milovali, radovali by ste sa, že idem k Otcovi, lebo Otec je väčší ako ja. A povedal som vám to teraz skôr, ako sa to stane, aby ste uverili, keď sa to stane. Už s vami nebudem veľa hovoriť, lebo prichádza knieža sveta, nado mnou nemá nejakú moc, ale svet má poznať, že milujem Otca a robím, ako mi prikázal Otec. Staňte, poďme stať ďal, to ja som pravý vinič. A môj Otec je vinohradník, on každú ratolesť, ktorá na mne neprináša ovocie, odrezáva. A každú, ktorá ovocie prináša, čistia, aby prinášala viac ovocia. Vy ste už čistí pre slovo, ktoré som vám povedal, ostaňte vo mňa, ja vo vás. Ako ratolesť nemôže prinášať ovocie sama od seba, ak neostane na viniči, tak ani vy, ak neostanete vo mne. Ja som vinič, vy ste ratolesti, kto ostáva vo mne a ja v ňom prináša veľa ovocia, lebo bez mňa nemôžete nič urobiť, ak niekto neostane vo mne, vyhodia ho von ako ratolesť a uschne, potom ich pozbierajú, hodia ich do ohňa a zhoria, ak ostanete vo mne a moje slova ostanú vo vás, proste o čo chcete a splní sa vám to. Môj Otec je oslavený tým, že prinášate veľa ovocia a stanete sa mojimi učeníkmi, ako mňa miluje Otec, tak ja milujem vás, ostaňte v mojej láske. Ak budete zachovávať moje prikázania, ostanete v mojej láske, ako ja zachovám prikázania svojho Otca, ostávam v jeho láske. Toto som vám povedal, aby vo vás bola moja radosť, aby vaša radosť bola úplná. Toto je moje prikázanie, aby ste sa milovali navzájom, ako som ja miloval vás. Nik nemá väčšiu cenu ako ten, kto položí svoj život za svojich priateľov. Vy ste moji priatelia, ak robíte, čo vám prikazujem. Už vás nenazývam sluhami, lebo sluha nevie, čo robí jeho pán. A zval som vás priateľmi, pretože som vám oznámil všetko, čo som počul od svojho Otca. Nie vy ste si vyvolili mňa, ale ja som si vyvolil vás a ustanovil som vás, aby ste išli a prinášali ovocie, aby vaše ovocie zostalo, aby vám Otec dal všetko, o čo ho budete prosiť v mojom mene. Toto vám prikazujem, aby ste sa milovali navzájom. Ak vás svet nenavidí, vedzte, že mňa nenavidel prvako vás. Keby ste boli zo sveta, svet by miloval, čo je jeho, ale pretože nie ste zo sveta, že som si vás ja vyvolil zo sveta, svet vás nenavidí. Spomnite si na slovo, ktoré som vám povedal, sluha nie je väčší ako jeho pán. Ak mňa prenasledovali, budú prenasledovať aj vás. Ak zachovávali moje slovo, budú zachovávať aj vaše, ale toto všetko vám budú robiť pre moje meno,
lebo nepoznajú toho, ktorý ma poslal. Keby som nebol príšen, nebol im hovoril, nemali by hriech. Ale teraz nemajú výhovorku pre svoj hriech. Kto nenávidí mňa, nenávidí aj môjho Otca. Keby som nebol medzi nimi, konal skutky, aké nikdy nekonal, nemali by hriech, ale teraz videli a znenávideli aj mňa, aj môjho Otca. To preto, aby sa splnilo slova napísané v ich zákone, nenávideli ma bez príčiny. Keď príde utešiteľ, ktorého vám ja pošlem od Otca, duch pravdy, ktorý vychádza od Otca, on o mne vydá svedectvo, ale aj vy vydávate svedectvo, lebo ste so mnou od začiatku. Toto som vám povedal, aby ste sa nepohoršovali, vylúčia vás zo synagóg. Ba prichádza hodina, keď sa každý, kto vás zabije, bude nazdávať, že tým slúži Bohu. A budú to robiť, pretože nepoznali Otca ani mňa. A toto som vám povedal, aby ste si spomenuli, keď príde ich hodina, že som vám to hovoril. Spočiatku som vám o tom nerozprával, lebo som bol s vami, no teraz idem k tomu, ktorý ma poslal. A nik z vás sa ma nepýta, kam ideš, ale srdce vám naplní smútok, že som vám to povedal. Lenže hovorím vám pravdu, je pre vás lepšie, aby som odišiel, lebo ak neodídem, utešiteľ k vám nepríde. Ale keď odídem, pošlem ho k vám, a keď príde, on ukáže svetu, čo je hriech, čo spravodlivosť a čo súd. Hriech je, že neveria vo mňa, spravodlivo, že idem k Otcovi, a už ma neuvidíte, a súdek je za tohto sveta, je už odsúdené. Ešte veľa vám mám toho povedať, ale teraz by ste to nezniesli. Keď príde on, duch pravdy, uvedie vás do plnej pravdy, lebo nebude hovoriť sám zo seba, ale bude hovoriť, čo počuje a zvestuje vám, čo má prísť. On ma oslaví, lebo z môjho vezme a zvestuje vám. Všetko, čo má Otec, je moje, preto som povedal, že z môjho vezme a zvestuje vám. Ešte chvíľku a už ma neuvidíte, a zasa chvíľku a uvidíte ma, lebo idem k Otcovi. Niektorí z jeho učeníkov si medzi sebou hovorili, čo je to, že nám hovorí ešte chvíľku a neuvidíte ma, zasa chvíľku a uvidíte ma, a idem k Otcovi. Hovorili, čo je to, že hovorí ešte chvíľku, nevieme, čo hovorí. Ježíš poznal, že sa ho chcú opýtať, a povedal im, dohadujete sa medzi sebou o tom, že som vám povedal ešte chvíľku a neuvidíte ma, zasa chvíľku a uvidíte ma. Veru, veru, hovorím vám, vy budete plakať a nariekať, a svet sa bude radovať. Budete žialiť, ale vás smutok sa premení na radosť. Keďže narodí je skľúčená, lebo prišla jej hodina, no len čo porodí dieťa, už nemyslí na bolesti pre radosť, že prišiel na svet človek. Aj vy ste teraz smutní, ale zasa vás uvidím a vaše srdce sa bude radovať a vašu radosť vám nikto nevezme. V ten deň sa ma už nebudete na nič opýtovať, veru, veru, hovorím vám, ak budete o niečo prosiť Otca v mojom mene, dávam to. Doteraz ste o nič neprosili v mojom mene, proste a dostanete, aby vaša radosť bola úplná. Toto som vám hovoril v obrazoch, no prichádza hodina, keď vám už nebudem hovoriť v obrazoch, ale budem vám, Otcovi, hovoriť otvorene. V ten deň budete prosiť v mojom mene a nevravím vám, že ja budem prosiť Otca za vás, veď Otec sám vás miluje, lebo vy ste milovali mňa a uverili ste, že som vyšiel od Boha. Vyšiel som od Otca, prišiel som na svet a zasa opúšťam svet a idem k Otcovi. Jeho učeníci mu povedali, teraz už hovoríš otvorene a nehovoríš v obrazoch. Teraz vieme, že vieš všetko a nepotrebuješ, aby sa ťa takto spýtoval. Preto veríme, že si vyšiel od Boha. Ježiš im odvetil, teraz veríte, a prichádza hodina, ba už prišla. Keď sa rozprchnete, každý svojou stranou a mňa necháte samého. Ale nie som sám, lebo Otec je so mnou. Toto som vám povedal, aby ste vo mne mali pokoj. Vo svete máte súženie, ale dúfajte, ja som premohol svet. Keď tu Ježíš povedal, pozdvihol oči k nebu a hovoril, Otče, nadišla hodina, osláv svojho syna, aby tvoj syn oslávil teba tak, ako si mu dal moc nad každým telom, aby všetko, čo si dal ty jemu, im darovalo večný život. A večný život je v tom, aby poznali teba jediného pravého Boha a toho, ktorého si poslal, Ježíša Krista. Ja som ťa oslávil na zemi, dokončil som dielo, ktoré si mi dal vykonať, a teraz, Otče, osláv mňa pri sebe slávou, ktorú som mal u teba skôr, ako bol svet. Zjavil som tvoje meno ľuďom, ktorých si mi dal zo sveta. Tvoji boli a dal si ich mne, a oni zachovali tvoje slovo. Teraz poznali, že všetko, čo si mi dal, je od teba, lebo slova, ktoré si ti dal mne, ja som dal im. A oni ich prijali a naozaj spoznali, že som vyšiel od teba a uverili, že si ma ty poslal. Za nich prosím, neprosím za svet, ale za tých, ktorých si mi dal, lebo sú tvojim. A všetko, čo je moje, je tvoje, a čo je tvoje, je moje, a v nich som oslávený. Už nie som vo svete, ale oni sú vo svete, a ja idem k tebe.
Svätý Otče, zachovaj ich vo svojom mene, ktoré si ty dal mne, aby boli jedno ako my. Kým som bol s nimi, ja som ich zachovával v tvojom mene. Tých, ktorých si mi dal, som ochránil, a nikto nich sa nestratil, iba si im zatratenia, aby sa splnilo písmo. Ale teraz idem k tebe a toto hovorím na svete, aby mali v sebe moju radosť a úplnú. Dal som im tvoje slovo a svet ich znenávidel, lebo nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Neprosím, aby si ich vzal zo sveta, ale aby si ich ochránil pred zlým. Nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Posväť ich pravdou, tvoje slovo je pravda. Ako si ty mňa poslal na svet, ja som ich poslal do sveta a pre nich sa ja sám posvedčujem, aby boli aj oni posvetení v pravde. No neprosím len za nich, ale aj za tých, čo skrze ich slovo uveria vo mňa, aby všetci boli jednako ty, Oče, vo mňa, ja v tebe, aby aj oni boli v nás jedno, aby svet uveril, že si ma ty poslal. A slávu, ktorú si ty dal mne, ja som dal im, aby boli jedno, ako sme mi jedno, ja v nich a ty vo mne. Nech sú tak dokonale jedno, aby svet spoznal, že si ma ty poslal a že ich miluješ tak, ako miluješ mňa, Oče, chcem, aby aj tí, ktorých si mi dal, boli so mnou tam, kde som ja, aby videli moju slávu, ktorú si mi dal, lebo si ma miloval pred stvorením sveta. Spravodlivý, Oče, svet ťa nepoznali, ja ťa poznám. I oni spoznali, že si ma ty poslal, ohlásil som im tvoje meno a ešte ohlásim, aby láska, ktorou ma miluješ, bola v nich, aby som v nich bol ja. Keď to Ježiš povedal, vyšiel so svojimi učeníkmi za potok Cedron. Tam bola záhrada, vošiel do nej on i jeho učeníci. Sláva tvojmu veľkému trpeniu, Pane. Vedel si o chystanej zrade už pri veľkonočnej večeri. Odhalil si Judášovu zlomyselnosť, chcel si, aby všetci vedeli, že dobrovoľne prijímaš utrpenie, aby si vyslobodil svet z moci násilníka. Najtrpezlivejší, Páne, sláva tebe. Aby nás uznal za hodných vypočuť sväté evanjelium, Pána Boha prosme. Pane, zmiluj sa. Premúdrosť, pozorne počúvajme sväté evanjelium. Pokoj všetkým. I tvojmu duchu. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Jána. Sláva tvojim strastiam, Pane, strastiam, Pane. Vnímajme. V tom čase Ježiš vyšiel so svojimi učeníkmi za potok Cedron. Tam bola záhrada, vošiel do nej on i jeho učeníci. O tom mieste však vedela jeho zradca Judáš, lebo bol Ježiš tam často a schádzal sa tam so svojimi učeníkmi. Judáš vzal kohortu a sluhov od veľkňazov a farizejov a prišiel tam s lampášmi, fakľami a zbraňami. Ale Ježiš, keďže vedel všetko, čo malo na ňo prísť, podišiel a opýtal sa ich, koho hľadáte. Odpovedali mu Ježiša Nazareckého, povedal im, ja som. Bol s nimi aj zradca Judáš, ako im to povedal, ja som cúvny a popadali na zem. Znova sa ich teda opýtal, koho hľadáte. Oni mu povedali Ježiša Nazareckého. Ježiš odvetil, povedal som, ja som. Keď teda mňa hľadáte, týchto nechajte odísť. Tak sa malo splniť slovo, ktoré povedal, z tých, ktorých som si mi dal, nestratil som ani jediného. Šimon Peter vzal meč, vytasil ho a zasiahol ním veľkňazovho sluhu a oťal mu pravé ucho. Sluha sa volal Malchus. Ale Ježiš Petrovi povedal, schovaj meč do pošvy a zda nemám piť čašu, ktorú mi dal otec. Kohorta veliteľia a židovskí sluhovia Ježiša chytili, zviazali ho a priviedli najprv Ananiášovi.
Bol totiž česťom Kajfáša, ktorý bol veľkňazom toho roka. A to bol Kajfáš, čo poradil Židom, je lepšie, ak zomrie jeden človek za ľud. Za Ježišom šiel Šimon Peter a iný učeník. Ten učeník sa poznal s veľkňazom a vošiel s Ježišom do veľkňazovho dvora. Peter však ostal vonku pri dverách. Potom ten druhý učeník, čo sa poznal s veľkňazom, vyšiel, prehovoril s vrátničkou a voviedol tam Petra. Tu vrátnička povedala Petrovi, nie si aj ty z učeníkov toho človeka. On vravel, nie som. Stáli tam aj sluhovia a strážnici, ktorí si rozložili oheň. Bolo tam chladno, zohrievali sa. S nimi stál aj Peter a zohrieval sa. Veľkňaz sa vypytoval Ježiša na jeho učeníkov a na jeho učenie. Ježiš mu povedal, ja som verejne hovoril svetu, vždy som učil v synagóge a v chráme, kde sa schádzajú všetci Židia, a nič som nehovoril tajne. Prečo sa mňa pýtaš? Opýtaj sa tých, ktorí počúvali, čo som hovoril. Oni vedia, čo som hovoril. Ako to povedal jeden zo sluhov, čo tam stál, udrel Ježiša po tvári a povedal, tak odpovedáš veľkňazovi. Ježiš mu odvetil, ak som zle povedal, dokáž, čo som zle povedal, ale ak dobre, prečo ma biješ? A tak ho Anáš zviazaného poslal k veľkňazovi Kajfášovi. Šimon Peter tam stál a zohrieval sa. Pýtali sa ho, nie si aj ty z jeho učeníkov? On zaprel, nie som. Jeden z veľkňazových sluhov, príbuzný toho, ktorému Peter odtiaľ ucho vravel, a nevidel som ťa s ním v záhrade. Peter znova zaprel a v tom zaspieval kohút. Od Kajfáša viedli Ježiša do vládnej budovy, bolo už ráno, ale oni do vládnej budovy nevošli, aby sa nepoškvrnili a mohli jesť veľkonočného baránka. Slova tvojmu veľkému trpeniu, Pane, Judas, čože ťa donútilo, aby si zradil Krista, a zda ťa vylúčil zo zboru apoštolov, no lebo ti odoprel dar uzdravovať, či ťa nepripustil v spoločnej večeri, no lebo ti odmietol umyť nohy, ach na koľké dobrodenia si zabudol. Spravodliví budú večne zatracovať tvoj podlý skutok, tým viac budú velebiť Kristovu zhovievavosť a jeho veľké milosrdenstvo. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Slova tvojim strastiam, Pane, strastiam, Pane. Vnímajme. V tom čase vojaci, čo Ježiša zajali, odviedli ho k veľkňazovi Kajfášovi, kde sa zhromaždili zákonníci a starší. Peter šiel zďaleka za ním až do veľkňazovho dvora. Vošiel dnu a sadol si k sluhom, chcel vidieť, ako sa to skončí. Veľkňazi a celá veľrada zháňali krivé svedectvo proti Ježišovi, aby ho mohli odsúdiť na smrť. Ale nenašli, hoci vystúpilo mnoho falošných svedkov. Napokon prišli dvaja a hovorili, tento povedal, môžem zboriť Boží chrám a za 3 dni ho postaviť. Tu stál veľkňaz a spýtal sa ho, nič neodpovieš na to, čo títo svedčia proti tebe. Ale Ježiš mlčal. Veľkňaz mu povedal, zaprisahám ťa na živého Boha, aby si nám povedal, či si Kristus Boží syn. Ježiš mu odvetil, sám si to povedal, ale hovorím vám, odteraz uvidíte syna človeka sedieť po pravici moci
a prichádzať na nebeských oblákoch. Vtedy si veľkňaz roztrhol rucho a povedal, rúhal sa, na čo ešte potrebujeme svedkov. Sami ste teraz počuli rúhanie, čo na to poviete. Oni odpovedali, hoden je smrti. Potom mu pľuli do tváre a bili ho pesťami, iní ho zauškovali a hovorili, prorokuj nám, Kristus, kto ťa udrel. Peter sedel vonku na nádvorí, prišla k nemu ktorá si slúžka a povedala, aj ty si bol s Ježišom Galilejským. Ale on pred všetkými zaprel, neviem, čo hovoríš. Keď vyšiel k bráne, videla ho iná a povedala tým, čo tam boli, aj tento bol s Ježišom Nazareckým. On znova zaprel s prísahou, nepoznám toho človeka. O chvíľku pristúpili tí, čo tam stáli a povedali Petrovi, veru, aj ty si z nich, veď aj tvoja reč ťa prezrádza. Vtedy sa začal zaklínať a prisahať, nepoznám toho človeka, a v tom zaspieval kohút. Tu sa Peter rozpamätal na slovo, ktoré mu bol povedal Ježiš, skôr ako kohút zaspieva, tri razy ma zaprieš. Vyšiel von a horko sa rozplakal. Slávo tvojmu veľkému utrpeniu, Pane, ako sa mohol stať zradcom tvoju učení Judáš, ten stivý a podvodný chamtivec, ešte s tebou večeral, potom odišiel a povedal veľkňazom, čo mi dáte, ak vám mu zradím. Viete, že rušil zákon a znesvecoval sobotu, najtrpezlivejší, Pane, sláva Tebe. Pre múdrosť pozorne počúvajme sväté evanjelium. Pokoj všetkým i Tvojmu duchu. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Jána. Sláva Tvojim strastiam, Pane, strastiam, Pane. Vnímajme. V tom čase viedli Ježiša od Kajfáša do vládnej budovy. Bolo už ráno, ale oni do vládnej budovy nevošli, aby sa nepoškvrnili a mohli jesť veľkonočného baránka. Preto vyšiel von za nimi Pilát a opýtal sa, akú žalobu podávate proti tomuto človeku. Odpovedali mu, keby tento nebol zločinec, neboli by sme ti ho vydali. Pilát im povedal, vezmite si ho vy a súďte podľa svojho zákona. Židia mu odpovedali, my nesmieme nikoho usmrtiť. Tak sa malo splniť Ježišovo slovo, ktorým naznačil, akou smrťou zomrie. Pilát opäť vošiel do vládnej budovy, predvolal si Ježiša a spýtal sa ho, si židovský kráľ? Ježiš odpovedal, hovoríš to sám od seba, alebo ti to iní povedali o mne? Pilát odvetil, varí som ja Žid, tvoj národ a veľkňazi mi ťa vydali, čo si vykonal. Ježiš odpovedal, moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, moji služobníci by sa bili, aby som nebol vydaný Židom. Lenže moje kráľovstvo nie je stadialto. Pilát mu povedal, tak predsa si kráľ.
Ježiš odpovedal, sám hovoríš, som kráľ, že som kráľ. Ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo pravde. Každý, kto je z pravdy, počúva môj hlas. Pilát mu povedal, čo je pravda. Ako to povedal, znova vyšiel k Židom a vravel im, ja na ňom nenachádzam nejakú vinu, je však u vás zvykom, že vám na Pasku prepúšťam jedného väzňa. Chcete teda, aby som vám prepustil židovského kráľa? Všetci znova kričali, toho nie, ale Barabáša. A Barabáš bol zločinec, vtedy Pilát Ježiša vzal a dal ho zbičovať. Vojaci upietli strni a korunu, položili mu ju na hlavu a odeli ho do purpurového plášťa. Prichádzali k nemu a hovorili, raduj sa, židovský kráľ, a bili ho po tvári. Pilát znova vyšiel a povedal im, pozrite, privádzam vám ho von, aby ste vedeli, že na ňom nejakú vinu nenachádzam. Ježiš vyšiel von s trňovou korunou a v purpurovom plášti. Pilát im povedal, hľa človek. Len čo ho zazreli veľkňazi a ich sluhovia kričali, ukrižuj, ukrižuj ho. Pilát im povedal, vezmite si ho a ukrižujte, ja na ňom nenachádzam vinu. I Židia mu odpovedali, my máme zákon a podľa zákona musí zomrieť, lebo sa vydával za Božieho syna. Keď to Pilát počul, ešte väčšmi sa naľakal, znova vošiel do vládnej budovy a spýtal sa Ježiša, odkiaľ si? Ale Ježiš mu neodpovedal. Pilát sa ho spýtal, so mnou sa nechceš rozprávať, nevieš, že mám moc prepustiť ťa a moc ukrižovať ťa? Ježiš odpovedal, nemal by si nado mnou nejakú moc, keby ti to nebolo dané zhora, preto má väčší hriech ten, čo ma vydal tebe. Od tej chvíle sa Pilát usiloval prepustiť ho, ale Židia kričali, ak ho prepustíš, nie si priateľom cisára. Každý, kto vydáva sa za kráľa, stavia sa proti cisárovi. Keď Pilát počul tieto slova, vyviedol Ježiša von a sadol si na súdny stolec na mieste zvanom Litostrotos, po hebrejsky Gabata. Bol prípravný deň pred Paschou, okolo poludnia. Tu povedal Židom, hľa váš kráľ, ale oni kričali, preč s ním, ukrižuj ho. Pilát im povedal, vášho kráľa mám ukrižovať. Veľkňazi odpovedali, nemáme kráľa, iba cisára. Tak im ho teda vydal, aby ho ukrižovali. Sláva tvojmu veľkému trpeniu, Pane, Bože a večný sudca, keď si stal pred Kajifášom a on ťa vydal Pilátovi, vojaci ťa na kríž pribili, teba nevinného medzi dvoch lotrov umiestnili, pripočítali ťa k zločincom, aby si zotrel.
zrel naše nepravosti. Sláva Tebe, pokorný Pane. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva Tvojim strastiam, Pane, strastiam, Pane. Vnímajme. V tom čase, keď zradca Judáš videl, že Ježiša odsúdili, ľútosťou pohnutý vrátil 30 strieborných veľkňazom a starším so slovami: Srešil som, lebo som zradil nevinnú krv. Ale oni odvetili: Čo nás do toho? To je tvoja vec. On odhodil strieborné peniaze v chráme a odišiel, a potom sa šiel obesiť. Veľkňazi vzali peniaze a povedali: Neslobodno ich dať do chrámovej pokladnice, lebo je to cena krvi. Dohodli sa teda a kúpili za ne hrnčiarovo pole na pochovávanie cudzincov, preto sa to pole až do dnešného dňa volá pole krvi. Vtedy sa splnilo, čo povedal prorok Jeremiáš: Vzali 30 strieborných cenu toho, ktorého takto ocenili synovia Izraela, a dali ich za hrnčiarovo pole, ako mi prikázal Pán. Keď Ježiš stál pred vladárom, vladár sa ho spýtal: Si židovský kráľ? Ježiš odpovedal: Sám to hovoríš. A keď na ňo veľkňazi a starší žalovali, nič neodpovedal. Vtedy sa ho Pilát opýtal: Nepočuješ, čo všetko proti tebe svedčia? Ale on mu neodpovedal ani na jediné slovo, takže sa vladár veľmi čudoval. Na sviatky vladár prepúšťal zástupcu jedného väzňa, ktorého si žiadali. Mali vtedy povestného väzňa, ktorý sa volal Barabáš. Keď sa shromaždili, Pilát im povedal: Koho vám mám prepustiť, Barabáša alebo Ježiša, ktorý sa volá Kristus? Lebo vedel, že ho vydali zo závisti. Keď sedel na súdnom stolci, odkázala mu jeho manželka: Nemaj nič s tým spravodlivým, lebo som dnes vo sne veľa vytrpela pre neho. Veľkňazi a starší nahovorili zástupy, aby si žiadali Barabáša, a Ježiša zahubili. Vladár sa ich opýtal: Ktorého z týchto dvoch si žiadate prepustiť? Oni zvolali: Barabáša. Pilát im povedal: Čo mám teda urobiť s Ježišom, ktorý sa volá Kristus? Všetci volali: Nech je ukrižovaný. On vravel: A čo zlé urobil? Ale oni tým väčšmi kričali: Nech je ukrižovaný. Keď Pilát videl, že nič nedosiahne, baže pobúrenie ešte vzrastá, vzal vodu, umyl si pred zástupom ruky a vyhlásil: Ja nemám vinu na krvi tohto spravodlivého, to je vaša vec. A všetok ľud odpovedal: Jeho krv na nás a na naše deti. Vtedy im prepustil Barabáša, Ježiša však dal zbičovať a vydal ho, aby ho ukrižovali. Vladárovi vojaci vzali Ježiša do vládnej budovy a shromaždili k nemu celú kohortu. Vyzliekli ho a odeli do šarlátového plášťa, z trnia uplietli korunu a položili mu ju na hlavu, do pravej ruky mu dali trstinu, padali pred ním na kolená a posmievali sa mu: Raduj sa, židovský kráľ. Pľuli na ňo, brali mu trstinu a bili ho po hlave. Keď sa mu naposmievali, vyzliekli ho z plášťa a obliekli mu jeho šaty, potom ho vyviedli, aby ho ukrižovali. Ako vychádzali, stretli človeka z Cyrény menom Šimona, toho prinútili, aby mu niesol kríž. Aha, tvojmu veľkému utrpeniu, Pane, sláva Tebe, Spasiteľ náš, svojou predrahou krvou si nás vykúpil.
z kliatby zákona vyslobodil, tvoje ruky na kríž pribili, na srdce kopijou ranili, ľuďom si daroval nesmrteľnosť. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva tvojim strastiam, Pane, strastiam, Pane. Vnímajeme v tom čase, vojaci odviedli Ježiša dnu do nádvoria, čiže do vládnej budovy, a zavolali celú kohortu. Odeli ho do purpurového plášťa, z trňa uplietli korunu a založili mu ju. A začali ho pozdravovať, raduj sa, židovský kráľ. Bili ho trstinou po hlave, pľuli na ňo, kľakali pred ním a klaňali sa mu. Keď sa mu naposmievali, vyzliekli ho z purpuru a obliekli mu jeho šaty. Potom ho vyviedli, aby ho ukrižovali. Tu prinútili istého Šimona z Cyrény, Alexandrovho a Rúfovho otca, ktorý sa tade vracal z poľa, aby mu niesol kríž. Tak ho priviedli na miesto Golgota, čo v preklade znamená lebka. Dávali mu piť víno zmiešané z mirhov, ale on ho neprijal. Potom ho ukrižovali a rozdelili si jeho šaty, hodili o ne žreb, kto si má čo vziať. Keď ho ukrižovali, bolo 9 hodín, jeho vinu označili nápisom židovský kráľ. Vedno s ním ukrižovali aj dvoch zločincov, jedného napravo od neho, druhého naľavo. A splnilo sa písmo, ktoré hovorí, započítali ho medzi zločincov. A tí, čo išli okolo, rúhali sa mu, potriasali hlavami a vraveli, aha, ten, čo zborí chrám a za 3 dni ho postaví, zachráň sám seba, zostup z kríža. Podobne sa mu posmievali aj veľkňazi so zákonníkmi a hovorili, iných zachraňoval, sám seba nemôže zachrániť, Kristus, kráľ Izraela, nech teraz zostupí z kríža, aby sme videli a uverili. Sláva tvojmu veľkému trpeniu, Pane. Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Blažení chudobní v duchu, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Blažení plačúci, lebo oni budú potešení. Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Blažení tichí, lebo oni budú dedičmi zeme. Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Blažení lační a smední po spravodlivosti, lebo oni budú nasýtení. Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Blažení milosrdní, lebo oni dosiahnu milosrdenstvo. Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Blažení čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš
Blahoslavení tí, čo šíria pokoj, lebo ich budú volať Božími synmi. Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Blažení prenasledovaní pre spravodlivosť, lebo ich je nebeské kráľovstvo. Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Blažení ste, keď vás budú pre mňa potupovať a prenasledovať a všetko zle na vás nepravdivo hovorí. Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Radujte sa a jasajte, lebo máte hojnú odmenu v nebi. Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Pokoj všetkým. Delia si moje rucho a môj odev a džukovský, a môj odev a džukovský. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva Tvojim strastiam, Pane, strastiam, Pane. V čase, keď vojaci prišli na miesto, ktoré sa volá Golgota, čiže lebka, dali Ježišovi piť ocot zmiešaný so žlčou, ale keď ho chutnal, nechcel piť. Keď ho ukrižovali, hodili žreb a rozdelili si jeho šaty, potom si posadali a strážili ho. Nad hlavou mu dali nápis so značením jeho viny, toto je Ježiš židovský kráľ. Vedno s ním ukrižovali aj dvoch zločincov, jedného zprava, druhého zľava. A tí, čo šli okolo, rúhali sa mu, potriasali hlavami a vraveli, ty, čo zboríš chrám a za 3 dní ho znova postavíš, zachraň sám seba, ak si Boží syn, zostup z kríža. Podobne sa mu posmievali aj veľkňazi so zákonníkmi a staršími, iných zachraňoval, sám seba nemôže zachrániť, je kráľom Izraela, nech teraz zostúpi z kríža, uveríme v Neho. Spoliehal sa na Boha, nech ho teraz vyslobodí, ako má rád. Veď povedal, som Boží syn, takisto ho tupili aj zločinci, čo boli s ním ukrižovaní. Od 12. hodiny nastala tma po celej zemi, až do 3. hodiny popoludní. Okolo 3. hodiny zvolal Ježiš mocným hlasom, Eli, Eli, lema sabachthani, čo znamená, Bože môj, prečo si ma opustil? Keď to počuli niektorí z tých, čo tam stáli, vraveli, volá Eliáša. Jeden z nich hneď odbehol, vzal špongy, unaplnil ju octom, nastokol na trstinu a dával mu piť. Ale ostatní hovorili, počkaj, nech uvidíme, či ho Eliáš príde zachrániť. Ježiš však znova zvolal mocným hlasom a vydýchol ducha. A hľa chrámová opona sa roztrhla vo dvoji od vrchu až do spodku, zem sa triasla, skaly sa pukali, otvorili sa hroby a mnohé tela zosnulých svätých stali z mŕtvych. Vyšli z hrobov a po jeho skriesení prišli do svätého mesta a ukázali sa mnohým. Keď stotník a tí, čo s ním strážili Ježiša, videli zemetrasenia a všetko, čo sa deje, veľmi sa naľakali a hovorili, on bol naozaj Boží syn. Sláva Tvojmu veľkému trpeniu, Pane. Miluj sa, Bože, nado mnou pre svoje milosrdenstvo a pre svoje veľké zľutovanie znič moju nepravosť. Úplne zmiz zo mňa moju vinu a očisť ma od hriechu. Vedomý som si svoje nepravosti a svoj hriech mám stále pred sebou. Proti tebe samému som sa prehrešil a urobil som, čo je v tvojich očiach zle.
aby si sa ukázal spravodlivý vo svojom výroku a nestranný vo svojom súde. Naozaj som sa v neprávosti narodil a hriešného ma počala moja mať. Ty naozaj máš záľubu v srdci úprimnom a v samote mi múdro zjavuješ. Pokrop ma i zopomaza sa budem čistý, umým a budem ďalší ako sneh. Daj, aby som počul radosť a veselosť a zaplesajú kosti, ktoré si rozdrvil. Odvráť svoju tvár od mojich hriechov a zotri všetky moje viny. Bože, stvor vo mne srdce čisté a v mojom vnútri o mnou ducha pevného. Neudvrhuj ma spred svojej tváre a neodnímaj mi svojho ducha svätého. Navráť mi radosť tvojej spasy a posilni ma duchom veľkej ochoty. Pouči blúdiaci o tvojich cestách a hriešnici sa k tebe obratia. Bože, Boh mojej spasy, zbav ma škvrny krvi preliatia a môj jazyk zajasa nad tvojou spravodlivosťou. Pane, otvor moje pery a moje ústa budú ohlasovať tvoju slavu. Veď ty nemáš záľubu v obete, ani žertvu nepríjmeš odo mňa. Obetou Bohu milou je duch skrúšený, Bože, ty nepohrdáš srdcom skrúšeným a poníženým. Buď dobrotivý, Pane, a milosrdný voči Sionu, vybuduj múry Jeruzalema. Potom príjmeš náležité obety, obetné dary a žertvy, potom položia na tvoj oltár obetné zvieratá. Premúdrosť, pozorne počúvajme sväté evanjelium. Pokoj všetkým i tvojmu duchu. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Lukáša. Slava tvojim strastiam, Pane, strastiam, Pane. Vnímajme, v tom čase viedli Ježiša na popravu ešte s ním dvoch zločincov. Keď prišli na miesto, ktoré sa volá Lebka, ukrižovali jeho i zločincov, jedného zprava, druhého zľava. A Ježiš povedal, Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo činia. Potom hodili žreb a rozdelili si jeho šaty. Ľud tam stál a díval sa, spolu s nimi sa mu posmievali, aj poprední mužia vraveli. Iných zachraňoval, nech zachráni aj seba, ak je Boží Kristus, ten vyvolenec. Aj vojaci sa mu posmievali, chodili k nemu, podávali mu odsud a hovorili, zachránca, ak si židovský kráľ. Nad ním bol napísané grécky, latinsky a hebrejskými písmenami. Toto je židovský kráľ. Jeden zo zločincov, čo visel na kríži, sa mu rúhal. Nie si ty, Kristus, zachrán seba i nás. Ale druhý ho zahriakol, ani ty sa nebojíš Boha, hoci si odsúdený na to isté. Lenže my spravodlivo, lebo dostávame, čo sme si skutkami zaslúžili, ale on neurobil nič zlé. Potom povedal Ježišovi, Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Ježiš mu odpovedal, veru, hovorím ti, dnes budeš so mnou v ráji. Bolo už okolo 12. hodiny a nastala tma po celej zemi až do 3. hodiny popoludní. Slnko sa zatmelo, chrámová opona sa roztrhla na poli a Ježiš zvolal mocným hlasom, Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha, po týchto slovách vydýchol. Keď stotník videl, čo sa stalo, oslavoval Boha hovoriac, tento človek bol naozaj spravodlivý. A celé zástupy tých, čo sa zišli na to divadlo a videli, čo sa deje, bili sa do pers a vracali sa domov. Všetci jeho známi
stáli obďaleč i ženy, ktoré ho sprevádzali z Galileji a dívali sa na to. Slova tvojmu veľkému trpeniu, Pane, pritešec a ospevujme za nás ukrižovaného, lebo keď ho videla Maria na kríži, žalostne zvolala, hoci si aj na dreve pribitý, ty si syn môj a Boh môj. Bohorodičku a Matku svetla, piesňami zvelebujme. Velebí moja duša Pána, môj duch jasa Bohu spasiteľovi mojom, čestnejšia si ako cherubini a neporovnateľne slavnejšia ako serafini. Bez porušenia si porodila Boha slovo, no pravdivá Bohorodička velebíme ťa, lebo zhľadol na poníženosť svojej služobnice. Hľa, o tejto chvíle blahoslaviť ma budú všetky pokolenia. Čestnejšia si ako cherubini a neporovnateľne slavnejšia ako serafini. Bez porušenia si porodila Boha slovo, no pravdivá Bohorodička velebíme ťa, lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný a sveté je jeho meno a jeho milosrdenstvo z pokolenie na pokolenie s tými, čo sa ho boja. Čestnejšia si ako cherubini a neporovnateľne slavnejšia ako serafini. Bez porušenia si porodila Boha slovo, o pravdivá Bohorodička velebíme ťa. Ukázal silu svojho ramena, rozptýlil tých, čo srdci pyšne zmýšľajú. Čestnejšia si ako cherubini a neporovnateľne slavnejšia ako serafini. Bez porušenia si porodila Boha slovo, no pravdivá Bohorodička velebíme ťa. Mocná rozosadil stronov a povýšil ponížených, hladných nakrmil dobrotami a bohatých prepustil na prázdno. Čestnejšia si ako cherubini a neporovnateľne slavnejšia ako serafini. Bez porušenia si porodila Boha slovo, o pravdivá Bohorodička velebíme ťa. Ujal sa Izraela svojho služobníka, lebo pamätá na svoje milosrdenstvo, ako sľúbil našim otcom Abrahamovi a jeho potomstvu na veky. Čestnejšia si ako cherubini a neporovnateľne slavnejšia ako serafini. Bez porušenia si porodila Boha slovo, no pravdivá Bohorodička velebíme ťa. Znova a znova modlíme sa v pokoji k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Zastaň sa, spas nás, zmiluj sa, zachraň nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Pre svetú, pre čistú, pre blahoslavenú a slávnu vládkyňu našu Bohorodičku Máriu, vždy Pannu, i všetkých svätých spomínajúcami seba, druh druha,
i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane. Lebo Teba chvália všetky nebeské mocnosti a my Ti vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky i na veky vekov. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva Tvojim strastiam, Pane, strastiam, Pane. Vnímajme. V tom čase stála pri Ježišovom kríži jeho matka, sestra jeho matky, Mária Kleopasová a Mária Magdaléna. Keď Ježiš uzrel matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal svojej matke, že nahľa tvoj syn. Potom povedal učeníkovi, hľa tvoja matka, a od tej hodiny si ju učeník vzal k sebe. Potom Ježiš vo vedomí, že je už všetko dokonané, povedal, aby sa splnilo písmo, žij s ním. Bola tam nádoba plná octu, nastokli teda na izop špongiu naplnenú octom a podali mu ju k ústam. Keď Ježiš okúsil ocot, povedal, je dokonané. Naklonil hlavu a odovzdal ducha. Keďže bol prípravný deň, Židia požiadali Piláta, aby ukrižovaným polámali nohy a sňali ich, aby nezostali tela na kríži cez sobotu, lebo v tú sobotu bol veľký sviatok. Prišli teda vojaci a polámali kosti prvému aj druhému, čo boli s ním ukrižovaní. No keď prišli k Ježišovi a videli, že je už mŕtvy, kosti mu nepolámali, ale jeden z vojakov mu kopijou prebodol bok a hneď vyšla krv a voda. A ten, ktorý to videl, vydal o tom svedectvo a jeho svedectvo je pravdivé. On vie, že hovorí pravdu, aby ste aj vy uverili. Toto sa stalo, aby sa splnilo písmo, kosť mu nebude zlomená. A na inom mieste písmo hovorí, uvidia, koho prebodli. Sláva Tvojmu veľkému utrpeniu, Pane. Všetko, čo dýcha, nechváli Pána, chváľte Pána z nebies, chváľte Ho na vysostiach, Tebe, Bože, patrí pieseň. Chváľte Ho všetci anjeli Jeho, chváľte Ho všetky zástupy Jeho, Tebe, Bože, patrí pieseň. Chváľte Ho za Jeho činy mohutné, chváľte Ho za Jeho nesmiernú velebnosť. Môj prvorodený Izrael sa dopustil dvoch zločinov, opustil mňa prameň živej vody a vykopal si cisternu, čo neudrží vlahu. Mňa ukrižoval a vyvolil si Barabáša. Nad takou nespravodlivosťou žaslo nebo. Slnko nevydalo svoje svetlo, ale Izrael sa nehambil. Vydal ma na smrť, odpúzim oče, lebo nevedia, čo robia. Chváľte Ho zvukom poľnice, chváľte Ho harfou a citárou. Môj prvorodený Izrael sa dopustil dvoch zločinov, opustil mňa prameň živej vody
a vykopal si cisternu, čo neudrží vlahu. Mňa ukrižoval a vyvolil si Barabáša. Na takou nespravodlivosťou žáslo nebo. Slnko nevydalo svoje svetlo, ale Izrael sa nehambil, vydal ma na smrť. Odpúzim oče, lebo nevedia, čo robia. Chváľte ho bubnom a tancom kolovým, chváľte ho lírou a flautou. Každý ho tvojho presvätého tela trpel pre nás potupu. Tvoja hlava bola tením venčená, tvár pesťou rahanená, líce boli slinou zneúctené, a ústa hostom napájané. Tvoje plecia biče rozodrali, a tvoje uši ruhanie počúvali. Do rúk ti trstinu vložili, na celé tvoje lotvo na kríž prihybili, nohy boli klincami prerazené, srdce kopijou ranené, trpel si za nás, aby si nás bavil mu, zmiluj sa nad nami, Spasiteľ. Ty si na zem zostúpil z lásky k nám, aby si nás uviedol do neba. Chváľte ho ľubozvučnými cymbalmi, chváľte ho jasajúcimi cymbalmi, všetko, čo dýchá, nechváli Pána. Keď ťa na kríži pribili, Kriste, kvílili všetky končiny zeme, rúcali sa základy sveta, skaly hrôzou púkali, vyvolený ľud podpísal otier svojho zavrhnutia. Keď ťa dal ukrižovať, aj chrámovú oponu Boh strhol a starú zmluvu zavrhol. Mŕtvi z hrobov vstávali a vojaci tvoje božstvo vyznávali. Pod krížom tvoja matka plakala a v nesmiernom žiali k tebe volala. Veľká je bolesť, zraní moje srdce, keď pozerám na tvoje múky. Syn môj, nahého ťa na kríž pribili, sláva tebe, Pane, ukrižovaný, pochovaný i skriesený. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, na veky vekov, amen. Šaty z tela mi strhali, a na posmech šarlatom ma odiahali. Na hlavu mi vložili trňovú korunu, do pravice mi dali trstinu, aby som ich rozbil ako hlinenú nádobu. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Marka. Slovo Tvojim, strastiam, Pane, strastiam, Pane. Vnímajme. V tom čase prišiel Ježiš z Arimatei, významný člen rady, ktorý tiež očakával Božie kráľovstvo, smelo vošiel k Pilátovi a požiadal o Ježišovo telo. Pilát sa zadivil, že už zomrel, zavolal si stotníka a opýtal sa ho, či je už mŕtvý. Keď mu to stotník potvrdil, daroval telo Jozefovi. On kúpil plátno a keď ho sňal, zavinul ho do plátna a uložil do hrobu vytesaného do skaly. A ku vchodu do hrobu privalil kameň Mária Magdalena a Mária z Jozesova
sa pozerali, kde ho uložili. Slovo tvojmu veľkému trpeniu, Pane. Sláva tebe, ktorý si nám zjavil svetlo. Sláva Bohu na nebi a mier na zemi, v ľuďoch dobrá vôľa. Chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa ti, oslavujeme ťa. Dobrorečíme ti pre nesmiernu tvoju slávu, Pane a Kráľu nebeský. Bože, Otče všemohúci vládca, Pane náš a jednorodený Synu, Ježišu Kriste i Svätý Duchu, Pane Bože, Baránku, Boží Synu Otca, Ty, čo snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Ty, čo snímaš hriechy sveta, príjmi naše modlitby. Ty, čo sedíš po pravici Otcovej, zmiluj sa nad nami. Ale Ty sám si svätý, Ty jediný si, Pán Ježiš Kristus, sláve Boha Otca, amen. Každý deň ťa budeme velebiť a Tvoje meno chváliť navždy a na veky. Pane, bol si naše útočište z pokolenia na pokolenie. Riekol som, Pane, zmiluj sa nado mnou a uzdrav moju dušu, lebo som sa prehrešil proti Tebe. Pane, k Tebe sa utiekam, nauč ma plniť Tvoju vôľu, lebo Ty si môj Boh. Veď u Teba je zdroj života a v Tvojom svetle uzrieme svetlo. Svoju milosť daj tým, čo ťa poznajú. Ráž nás, Pane, v tento deň zachrániť od riechu. Velebíme ťa, Pane Bože, Otcov našich, chválime a oslavujeme Tvoje meno na veky. Amen. Preukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo, lebo dúfame v Teba. Blahoslavený si, Pane, nauč nás svoje pravdy. Blahoslavený si, vládca, daj nám porozumieť svoje pravdy. Blahoslavený si, Svätý, osvieť nás svojimi pravdami. Pane, Tvoje milosrdenstvo je na veky, neprehliadni diela svojich rúk. Nech sa Ti zdáva chvála, Tebe patrí náš oslavný spev. Tebe patrí sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz i vždycky na veky vekov, amen. Vykonajme našu rannú modlitbu Pánovi. Pane, zmiluj sa. Postan sa, spas nás, miluj sa, zachrán nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Celý deň prežitý v dokonalosti svetosti pokoja bez hriechu, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Aniela pokoja verného sprievodcu a ochrancu našej duše i tela, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Odpustenie a oslobodenie z našich hriechov a previnení, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Dobro, žitok pre naše duše a pokoj pre svet, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Aby sme zostávajúce dni nášho života prežili v pokoji a kajúcnosti, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Pokojné kresťanské dovršenie nášho života bez bolesti a zahambenia, dobrú odpoveď na prístom Kristovom súde, prosme si od Pána. Daruj nám, Pane. Pre svetú, pre čistú, pre blahoslovenú a slávnu vládku našu Bohorodičku, Máriu vždy Pannu i všetkých svätých spomínajúc, samý seba, druh, druhá i celý náš život, Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane. Lebo Ty si Boh dobrý a láskavý k ľuďom, a my Ti vzdávame slávu Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva Tvojim strastiam, Pane, strastiam, Pane. Vnímajme. V tom čase Jozef z Arimatej, ktorý bol Ježišovým učeníkom, ale tajným, lebo sa bál Židov, poprosil Piláta, aby mu dovolil sňať Ježišovo telo. A Pilát dovolil, išiel teda a sňal jeho telo. Prišiel aj Nikodém, ten, čo bol kedysi u neho v noci. Priniesol asi 100 libier zmesi mirhy s alohou. Vzali Ježišovo telo a zavinuli ho do plátna s voňavými olejmi, ako je u Židov zvykom pochovávať.
tých miestach, kde bol ukrižovaný, bola záhrada a v záhrade nový hrob, v ktorom ešte nik neležal. Tam teda uložili Ježiša, lebo bol židovský prípravný deň a hrob bol blízko. Sláva Tvojmu veľkému trpeniu, Pane. Všetko tvorstvo Kriste hrozou zachvelo, keď ťa videlo na kríži. Slnko sa skrylo, základy zeme sa chveli, všetky stvorenia s tvorcom trpeli. Sláva Tebe, Pane, Ty si za nás dobrovoľne zomrel. Delia si moje rucho a o môj odev hážu kocky. Prečo tak a nebne jednajú zločiny a nespravodliví ľudia? Prečo na smrť odsudili pramen života? Aký to úžasný div, Stvoriteľ sveta sa vydáva do rúk zločincov. Najväčší priateľ človeka je pribitý na kríž. To z lásky k väzňom predpeklia, aby ich vyslobodil. Ty mu v ústretí radosne volajú, veľmi trpezlivý, Pane, sláva Tebe. Čo ma nasytili a octom napojili. Keď ťa dnes videla nepoškvrnená Panna, ako máš ruky pribité a telo ranami pokryté, jej srdce bolo žiaľom preplnené, a srdce mečo bolesti ranené. Jej oči už nevládali plakať, len pery v žiali šepotali. Ach, Syn Boží, dieťa moje, Ty jasné soko sveta, prečo zapadáš mojich očiach? O nevinný baránok Boží, aj anielské zástupy sa báli a strachom naplnené volali, nepochopiteľný, Pane, sláva Tebe. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Pane, keď ťa na kríž pribíjali, úžasná hrôza zachvátila tvorstvo. Zabránil si zemi, že nepohltila tvojich katov a donútil si vládcu pekiel, aby prepustil svojich väzňov, sudca živých i mŕtvych. Nepriniesol si smrť, ale život, lásky plný, Pane, sláva Tebe. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva Tvojim strastiam, Pane, strastiam, Pane. Vnímajme. Na druhý deň, ktorý bol po prípravnom dni, zhromaždili sa veľkňazi a farizei k Pilatovi a hovorili: Pane, spomenuli sme si, že ten zvodca ešte kým žil povedal: o troch dňoch vstanem z mŕtvych. Rozkaž teda zabezpečiť hrob až do tretieho dňa, aby azda neprišli jeho učeníci a neukradli ho a nepovedali ľudu: vstal z mŕtvych. A ostatné klamstvo by bolo horšie ako prvé. Pilát im povedal: máte stráž, choďte a zabezpečte, ako viete. Oni šli
a hrob zabezpečili, zapečatili kameň a postavili stráž. Slova Tvojmu, veľkému trpeniu, Pane. Dobre je oslavovať Pána, ospevovať meno Tvoje. Drahý otec arcibiskup, otec archimandrita, duchovní otcovia, bratia a sestry, ktorí nás pozeráte prostredníctvom televíznych obrazoviek. Vypočuli sme si teraz 12 evanjelií. Hovorili o odsúdení, utrpení i smrti nášho Pána Ježiša Krista. Hovorili o tom, o čom my ľudia neradi hovoríme. Človek nerad hovorí o utrpení a o smrti, zvlášť keď sa to týka práve jeho. Lebo smrť je nepríjemnou kapitolkou života každého z nás. Ježiš však skôr ako zomrel viackrát apoštolom pripomínal svoju smrť. Slovami, hľa vystupujeme do Jeruzalema a syna človeka vydajú do rúk hriešníkom a tí ho zabijú. Až tak dôrazne pripomínal apoštolom svoju smrť, na ktorú sa chystala, o ktorej veľmi dobre vedel aj v konkrétnostiach, že Peter si ho raz vzal na bok a mu povedal, aby o tom nehovoril, to sa ti nesmie stať. A Ježiš mu na to odvetil, zdial sa mi z očí Satan. Ježiš chcel, aby človek hovoril aj o tom, čo je realitou o jeho živote. Lebo aj my vieme, že zomrieme, aj keď nevieme o konkrétnostiach, ako o nich vedel Ježiš, Boží syn. Ale vieme, že zomrieme a je dôležité i na svoju smrť pamätať. Lebo človek, ktorý pamätá na to, že raz zomrie, nemôže žiť nezodpovedne a zlé. Ako deti nás mamka kedysi učila modlitbičku, ktorú ich naučili otcovia misionári, ktorej sa hovorí, zomrieť musím, ale neviem kde, kedy a ako. Lež viem, že naveky by som bol zatratený, keby som v hriechu zomrel, preto Bože odpusť mi a zachráň ma pred pekelným ohňom. Bratia a sestry, prežívame Veľký piatok, deň smrti nášho Pána Ježiša Krista. A uvedomujeme si, že On aj nás volá svojim krížom nie ku smrti, ale ku životu. Keď nám hovorí, kto chce ísť za mnou, nech vezme svoj kríž, kríž svojich zodpovedností a trápení a nasleduje ma, to nás nevolá k smrti. On nás volá k životu, lebo cez kríž prišiel život celému svetu. Preto aj v tomto dni, keď so všetkou vážnosťou rozmýšľame nad Ježišovým krížom, pozerajme na ne nie ako na symbol smrti, lež ako na symbol nášho života a vykúpenia. A prosme aj Máriu, našu nebeskú matku, ktorá zostala pri kríži Kristovom až do konca, aby nám vyprosila dosť trpezlivosti a síl niesť svoje kríže a dobrým životom pripravovať sa na dobrú smrť, aby sme raz mali večný život. Sláva Isusu Christu. Dobre je oslavovať Pána a ospevovať meno Tvoje najvyššie, za rána zvestovať Tvoju dobrotu a Tvoju vernosť celú noc. Dobre je oslavovať Pána a ospevovať meno Tvoje najvyššie, za rána zvestovať Tvoju dobrotu a Tvoju vernosť celú noc. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, na veky vekov, amen. Presvätá Trojica, zmiluj sa nad nami. Pane, očisť nás od našich hriechov, vládca, odpusť nám naše neprávosti, svätý príď a uzdrav naše slabosti pre svoje meno. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, na veky vekov, amen.
Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Čejou čestnou krvou, Kriste, vykúpil si nás pod kliatby zákona, dal si sa pribiť na kríž, na svoj bok opio prebodnúť, ľuďom si získal nesmrteľnosť, sláva Tebe na Spasiteľ. Zmiluj sa, Bože, nad nami pre svoje veľké milosrdenstvo, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za veľkňaza Všeobecnej cirkvi nášho svätého otca Františka Rímskeho pápeža, za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jána, za nášho najosvietenejšieho otca arcibiskupa Cyrila i za nášho bohumilého otca biskupa Milana, za slúžiacich a posluhujúcich v tomto svetom chráme, za našich duchovných otcov a za všetkých našich bratov Kristovi. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa i za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za prítomný ľud, ktorý od Teba očakáva veľké a hojné milosrdenstvo, za našich dobrodincov i za všetkých pravoverných kresťanov. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Lebo Ty si Boh milostivý a láskavý k ľuďom, a my Ti vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky, na veky veku. Čestnejšia si ako cherubíni a neporovnateľne slávnejšia ako serafíni, bez porušenia si porodila Boha slovo, opravdivá Bohorodička, velebíme ťa. Sláva Tebe, Kriste, Bože, naša nádej, sláva Tebe. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, na veky vekov, amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Vladyka, požehnaj. Kristus, náš pravý Boh, na našu spásu bičovaný, trním korunovaný a na kríž pribitý, na prosby svojej prečistej Matky a všetkých svätých, nech sa nad nami zmiluje a spasí nás, lebo je dobrý a miluje nás. Dnes teda, ani počas celého trídu, a drahí veriaci, nebudete môcť byť osobne prítomní na veľkých bohoslužbách Veľkého piatku, Veľkej soboty i nedele Paschy. Avšak chrám bude otvorený pre samostatné rodinné návštevy v rámci prechádzky, aby ste mohli si uctiť aspoň plašťanicu a takým spôsobom aspoň trošku čerpať z tejto atmosféry Veľkého piatku, Veľkej soboty, v ktorej Kristus bude ležať v hrobe, ale aj nedele Paschy, kedy sa rozozvučia zvony, otvoria dvere do Korán, aby sme slávili Kristovo vzkriesenie. A do týchto dní vám zo srdca chcem popriať veľa hlbavosti, doma trpezlivosti a lásky. A v rámci veľkého spoločenstva cirkvi modlitbu za to, aby Boh sa nás sňal ten kríž pandémie, ktorá sa šíri svetom, aby sme čím prv mohli byť spoločne účastní na bohoslužbách. Sláva Isusu Christu.
Otče, pokloňme sa kráľovi nášmu Bohu. Otče, pokloňme sa Kristu, kráľovi nášmu Bohu. Otče, pokloňme sa a padneme pred samým Pánom Ježišom Kristom, kráľom a Bohom našim. Zachraň ma, Bože, lebo voda mi vystúpila až po krk. Bezodno bahne v jazniem a nemám pevnej pôdy pod nohami. Dostal som sa do hlbín vôd a zalieva ma príval. Ústatý som od volania, hrdlo mi zachryplo, unavili sa mi oči, čo tak vyzerám svojho Boha. Viac než mám vlasov na hlave, je tých, čo ma bez príčiny nenávidia. Mocnejší sú tí, čo ma prenasledujú, sú pre nepriatelia klamarskí. Musel som vrátiť, čo som neulúpil. Bože, Ty poznáš moju pochabosť a moje poklesky nie sú Ti skryté. Nech sa nemusia píriť pre mňa tí, čo dúfajú v Teba, Pane Bože, zástupov. Nech sa nemusia hábiť pre mňa tí, čo ťa hľadajú, Bože Izraela. Pre Teba znášam potupu a hanba mi prikrýva tvár. Svojim bratom som sa stal cudzincom a synom svojej matky neznámym. Stravuje ma horlivo za Tvoj dom, padajú na mňa urážky tých, čo ťa urážajú. V postoch som si dušu vyplakal, no aj to mi bolo na potupu. I v vrecovinu som si obliekol a pri slavečiach som sa stal. Utrhajú si zo mňa všetci, čo vysedávajú v brane a pri víne pospevujú o mne pijani. Ale ja, Pane, obraciam sa s modlitbou k Tebe v tomto čase milosti. Vypočuj ma, Bože, pre svoju veľkú dobrotu a pre svoju vernosť mi pomôž. Vytrhni ma z bahna, aby som nepohrúžil doň a budem vytrhnutý z mojci svojich nenávistníkov i z hlbokých vôd. Nech ma nezatropí príval vod, nech ma neplnutí hlbina a priepas nezavrie nado mnou pažerák. Vyslíš ma, Pane, veci dobrotivý a láskavý, pre svoje veľké milosrdenstvo pohliadni na mňa. Neodrácaj tvár od svojho služovníka, veď hľa trpím, čím skôr ma vyslíš. Príď ku mne a zachraň ma, so zreteľom na mojich nepriateľov ma vysloboď. Ty poznáš moju potupu, moju hanbu i moje zneúctenie. Ty vidíš všetkých, čo ma služujú, potupami zlomila srdce, ochabol som. Čakal som, že takto bude mať so mnou súcit, no takého som nestretol. Čakal som, že takto ma poteší, ale taký sa nenašiel. Do jedla mi dali žlče, a keď som bol smedný, napojili ma hodcov. Nech sa mi ich stôl stane nástrahou, odplatom a pohoršením. Nech sa im oči zatemnia, aby nevideli, a nech bedrák oslabujú navždy. Vylej na nich svoje rozhorčenie, nech ich zachváti páľava Tvojho hnevu, nech spustne ich táborisko, a v ich stanoch nemá kto bývať, lebo prenasledujú toho, kto by ich udrel, a množia bolesti tomu, kto ich zachránil. Ich nepravosti pridaj nepravosť, nech nevojdu do Tvojej spravodlivosti, nech sú vystretí z knihy žijúci a nech sú zapísaní medzi spravodlivými. Som u Božia klný bolesti, Tvoja pomoc, Bože, ma pozdvihne. Piesňou chcem Božie meno osláviť a velebiť Ho chválu spemi. A Pánovi sa budem milšie, keď keby som obetoval býka, ako som, keby som obetoval junca, ktorého rastú rožky a ratnice. Nech zvedia o tom ponížení a nech sa potešia, hľadajte Boha a srdce vám ožije. Lebo Pán vypočuje chudobných a nepohrdá svojimi, keď sú v zajati. Nech ho chvália nebesia i zem, moria a všetko, čo sa hýbe v nich. Lebo Boh zachráni Siona, vybuduje mesta Judove, usadia sa tam a budú ich majetkom. A zdedia ho potomstvo jeho služobníkov, a tí, čo milujú jeho meno, budú v ňom prebývať. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Aleluja, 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 sláva Tebe, Bože. Aleluja, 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 sláva Tebe, Bože.
Aleluja, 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 sláva Tebe, Bože. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, Pane, Ty všetko živuješ, a predsa ťa Židia odsúdili na smrť. Teba, ktorý si žezlom rozdelil Červené more, pribili na drevo kríža. Ty, ktorých si na púšti sytil medom, na kríži ťa žlčou napájali, ale Ty si dobrovoľne všetko trpel, aby si nás vytrhol z moci pekla. Kriste Bože, na sláva Tebe, i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Bohorodička, Ty si pravý vinič, z ktorého nám vyrástol plod života. Prosíme ťa, prihováraj sa za nás, vládkyňa, so svätými apoštolmi, aby sme dosiahli zmilovanie pre svoje duše. Pane, Tvoj spoločník a priateľ Petéza, preťal zo strachu pred Židmi, ale neskôr kajúc neprosil, o dobrodinec môj vernosť som Ti prisahal, a slovo som nedodržal, zliadni teraz na moje slzy. Pane, príjmi aj naše pokanie, a zmiluj sa nad nami. Tvoje dlami dali žlče, a keď som bol smedný, napojili ma octom. Iste ešte pred Tvojim ukrižovaním, keď sa Ti vojaci rúhali, žasli nebeské vojska, pochopiť nemohli. Ty si kvetmi zem obsýpal, a Tebe na hlavu dali venesenia, Tvoje ruky hviezdami ozdobili nebo, a Teba zahalili potupným šarlatom, tak si dokázal svoju dobrotu, veľké je Tvoje milosrdenstvo. Sláva Tebe. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Ťa viedli Židia na Golgotu, aby ťa ukrižovali, takto si sa ich pýtal, Pane, za ktorý dobrý skutok ma chcete zabiť, že som dal zdravie porazenému a vrátil život mŕtvemu, alebo že som sa zľutoval nad Kananejkou, že som naroval zbenú ženu, teraz ma uvidíte prebodnutého, ale potom ako Krista oslaveného. Vnímajme pokoj všetkým, premudroho vnímajme. Ja už takmer padám a na svoju bolesť myslím ustavične. A na svoju bolesť myslím ustavične. Nekarhaj ma, Pane, vo svojom rozhorčení a netrestaj ma vo svojom hneve. Ja už takmer padám a na svoju bolesť myslím ustavične. A na svoju bolesť myslím ustavične. Premudrosť. Čítanie z knihy prorok
proroka Izaiáša. Vnímajme. Pán Jahve mi dal jazyk učenícky, aby som vedel slovom posilniť unaveného. Každé ráno prebúdza mi ucho, aby som počúval ako uhúčení. Pán Jahve mi otvoril ucho a ja som neodporoval, nazad som neustúpil. Svoj chrbát som nastavil tým, čo byli, a svoje líca tým, čo trhali, tvár som si neskryl pred potupom. Pán Jahve mi pomáha, preto nebudem zahambený, preto som si zatvrdil tvár, sťa kremeň, a viem, že sa nezahanbím. Blízko je, čo mi dá za pravdu, kto sa chce pravotiť so mnou. Postavme sa z očí v oči, kto je mojim žalobcom. Nech pristúpi ku mne, hľa, Pán Jahve mi pomáha, kto ma odsúdi. Hľa, všetci sa zoderú ako rúcho, molich zožerie. Kto z vás sa bojí Pána, kto čuje hlas jeho služobníka, kto chodí v tmách a nemá žiary, nech dúfa v meno Pánovo a spolieha sa na svojho Boha. Hľa, všetci, čo zažíhate oheň a opasujete si fakle, vstúpte do žiary svojho ohňa a do fakiel, čo ste roznietili. Z mojej ruky sa vám to stane, budete ležať v bolestiach. Premúdrosť. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Rímanom. Vnímajme. Bratia, Kristus zomrel v určenom čase za bezbožných, keď sme boli ešte bezmocní. Sotva, ako zomrie za spravodlivého, hoci za dobrého by jazda niekto odhodlal umrieť. Ale Boh dokazuje svoju lásku k nám tým, že Kristus umrel za nás, keď sme boli ešte hriešnici. Tým skôr sa teda skrze neho zachránime od hnevu teraz, keď sme už ospravedlnení jeho krvou. Lebo ak sme boli zmierení s Bohom smrťou jeho syna vtedy, keď sme boli nepriateľmi, tým skôr už ako zmierení budeme spasení jeho životom. A nie len to, ešte aj sa chválime Bohom skrze nášho Pána Ježiša Krista, skrze ktorého sme teraz obsiahli zmierenie. Pre múdrosť pozorne počúvajme sväté evanjelium. O Tvoj všetký i Tvojmu duchu. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Marka. Sláva Tvojim strastiam, Pane, strastiam, Pane. Vnímajme. Se vojaci odviedli Ježiša dnu do nádvoria, čiže do vládnej budovy, a zavolali celú kohortu. Odeli ho do purpúrového plášťa, strnia mu plietli korunu a založili mu ju a začali ho pozdravovať: raduj sa, židovský kráľ. Bili ho trstinou po hlave, pľuli na ňo, kláňali sa pred ním a kľakali. Kláňali sa mu, keď sa mu naposmievali, vyzliekli ho z purpuru a obliekli mu jeho šaty. Potom ho vyviedli, aby ho ukrížovali. Tu prinútili istého Šimona z Cezareji, Alexandrovho a Rúfovho otca, ktorý tade sa vracal z poľa, aby mu niesol kríž. Tak ho priviedli na miesto Golgota, čo v príklade znamená lepka. Dávali mu piť víno zmiešané s mírou, ale on ho neprijal. Potom ho ukrižovali a rozdelili si jeho šaty. Hodili si o ne žreb,
kto si má čo vziať, keď ho križovali, bolo 9 hodín, jeho vínu označili nápisom židovský kráľ. Vedno s ním ukrižovali aj dvoch zločincov, jedného napravo a druhého naľavo. A splnilo sa písmo, ktoré hovorí, započítali ho medzi zločincov a tí, čo šli okolo, rúhali sa mu, potriasali hlavou a vraveli, aha, ten, čo zborí chrám a za 3 dní ho postaví, zachrán seba, zostup z kríža. Podobne sa mu posmievali aj veľkňazi a zákonníci a hovorili, iných zachraňoval, seba nemôže zachrániť. Kristus, král Izraela, nech zostúpi teraz z kríža, aby sme v neho uverili. A ešte aj tí, čo ho hanobili, boli s ním ukrižovaní. Keď bolo 12 hodín, nastala tma po celej zemi, až do 3 hodiny popoludní. O 3 hodine zvolal Ježiš mocným hlasom, Eloi, Eloi, lema sabachthani, čo v preklade znamená, Bože môj, prečo si ma opustil? Keď to počuli niektorí z okolo stojacich, vraveli, pozrite, volá Eliáša. Kto si odbehol, naplnil špongiu octom, nastokol ju na trstinu, dával mu ju piť a hovoril, počkajte, uvidíme, či ho Eliáš príde sňať. Ale Ježiš volal mocným hlasom a vydýchol. Chrámová opona sa roztrhla vo dvoje, od vrchu až do spodku. Keď stotník, čo tam stál, videl to, ako vykríkol a skonal, povedal, tento človek bol naozaj Boží syn. Zobďaleca sa pozerali aj ženy, medzi nimi Mária Magdaléna, Mária matka Jakuba mladšieho a Jozesa i Salome, ktorého sprevádzali a posluhovali mu, keď bol v Galileji, aj mnohé iné, čo prišli s ním do Jeruzalema, keď sa už zvečerilo, pretože bol prvý deň v týždni, v sobotu, prišiel Jozef z Arimatie, významný člen rady, ktorý tiež očakával Božie kráľovstvo. Smelo prišiel k Pilátovi a požiadalo Ježišovo telo. Pilát sa zadivil, že už zomrel. Zavolal si stotníka a opýtal sa ho, či je už mŕtvý. Keď mu to stotník potvrdil, daroval telo Jozefovi. On kúpil plátno a keď ho sňal, zavinul ho do plátna a uložil do hrobu, vytesaného do skaly. A k hrobu privalil kameň. Mária Magdaléna, Mária Jozesová sa pozerali, kde ho uložili. Sláva tvojmu veľkému trpeniu, Pane. Požehnaný je Pán Boh, nech je blahoslavený Pán každého dňa. Pomáha nám Boh našej spásy, je našim Bohom, Bohom, ktorý spasí. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Svätý Bože, svätý silný, svätý nesmrteľný, zmiluj sa nad nami. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz je vždycky na veky vekov. Amen. Svätá Trojica, zmiluj sa nad nami. Pane, očisť nás od našich hriechov, vládca, odpusť nám naše neprávosti, svätý príď a uzdrav naše slabosti pre svoje meno. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. I teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Príďte všetci osláviť za nás ukrižovaného, keď ho Mária videla na
Pane, zmiluj sa, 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 Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, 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 Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, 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 Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa, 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 Pane, zmiluj sa. Dobrotivý, trpezlivý a najmilosivejší Bože, Tebe sa v každom čase a v každej hodine všetko kláňa, ospevuje ťa, oslavuje. Ty dobrých ľúbiš a hriešnikov miluješ, všetkých voláš k sebe, lebo si im prisľúbil svoje budúce blaho. Príjmi, Pane, aj naše modlitby, ktoré Ti v tomto čase predkladáme. Posmerni náš život podľa Tvojich prikázaní. Posveď naše duše, očisti a spravuj myšlienky. Udeľ rozumu, múdrosť a poznanie. Zbav nás od trpenia, zlá, bolesti a duševných strastí. Nech nás chráňa Tvoji svätí anjeli, aby sme pod ich ochranou a záštitou bránili sa každému hriechu, žili čnostne, dospeli k jednote viery, poznaniu Tvojej neprístupnej slávy, lebo Ty si blahoslavený na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Čestnejšia si ako cherubíni a neporovnateľne slávnejšia ako serafíni, bez porušenia si porodila Boha slovo. No pravdivá Bohorodička, velebíme ťa, mene Pánovo požehnaj, Oče. Bože, obdaruj nás a požehnaj nás, obrať k nám svoju tvár a zmiluj sa nad nami. Amen. Mocný Bože, Oče všemohúci, Páne Ježišu Kriste, jednorodinný Synu i Duchu Svätý, jediné božstvo, jediná sila, zmiluj sa nado mnou hriešným a spas od súdenia hodného a nedôstojného služobníka, lebo Ty si blahoslovený na veky vekov. Sláva Tebe, Kriste, Bože naša nádej, sláva Tebe. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, požehnaj. Kristus, náš pravý Boh, ktorý na našu spásu pretrpel opľúvanie, rány, mučenia, kríž i smrť na prosby svojej prečistej matky, svätých slávnych a všechválených apoštolov, našich prepodobných a bohonosných otcov a všetkých svätých, nech sa nad nami zmiluje a spasí nás, lebo je dobrý a miluje nás.